Myslím si, že viac sa natrapiť nedalo, ako ja som sa natrapil dnes. Ťažko povedať, bol to veľmi emotívny zápas, lebo už som ako keby som už... Bol to strašne dlhý zápas, mi to prišlo, strašne veľa vecí sa tam udialo. Do začiatku som hral katastrofálne zle, vôbec som to necítil. Bol som úplne zúfalý do seba. Potom v druhom sete som vymenil rakety a postupne som začal cítiť úderovú istotu. V treťom sete mi znova praskla raketa a mal som veľký problém si to nastaviť a znova som sa trošku trápil. A zápas som už mal skoro prehratý vlastne a na matchballi superov som nahral naozaj veľmi dobre a na konci to myslím si, že bol veľmi, veľmi pekný, kvalitný tenis. Môže byť aj to, že vlastne aj teraz zahralo úlohu to sebavedomie, ktoré si mal, že si to nezabalil proste, ktoré si získal na tom Roland Garros a proste v tejto sezóne, že to sebavedomie teraz pracuje trochu? No, môže byť. Ja by som bol veľmi rád to takto nazýval. Takže áno, súhlasím, môže byť. Buď naozaj cítim, keď sa dostanem do úderu, tak sa cítim, že môžem naozaj poraziť každého, takže u mňa je to veľmi o tom, aby som sa nastavil, aby som sa dostal do dobrého rytmu a potom cítim, že dominujem na kurte a vtedy sa hrá oveľa jednoduchšie. Čo bolo také rozhodujúce stav? 3-5 a otočenie a víťazstvo na 7-5 v tých fázach? Tak ono ťažko povedať rozhodujúce. Ono sa tam hrá, v treťom sete sa hralo naozaj o každú loptu, bolo to veľmi vyrovnané. Ono to mohlo byť takisto ako on mal Petri, ja som mohol mať Petri. Naozaj sa to tam o pár loftách to bolo, o pár tesných autoch, o pár čiarách, takže ja som stále dúfal, že to môžem ešte otočiť a nakoniec na tie naozaj najdôležitejšie lopty som vytiahol najlepší tenis a najviac som sa zasústredil a vyšlo to, takže som veľmi rád, že teraz som zvládol takýto zápas, lebo už dlhšie som nevyhral podobný zápas a ako hovoril kolega, možno, že je to aj tým, že mám väčšie sebavedomie teraz po Roland Garros a teraz je čas to zúžitkovať. Pôjdete za vypletačom, alebo sa nám zdalo, že ste kričali, že vypletač? To sa vám nezdalo.